Ta hodnota těch bitcoinů, které zmizely, by byla dnes jaká? Tak k dnešnému dňu to môže byť nejakých 270 miliónov. Ve chvíli, kdy on vyšel z vazby, tak vlastně zjistil, že ty bitcoiny tam prostě nejsou. Ako náhle sa niekto dozvie, že disponujete nejakými peniazmi, tak idú potom. Tak ono to začalo tým, že snad 300 000 korún za nejaké informácie a potom prišiel s tým, že za 5 miliónov korún to celé ako vybaví. Predtým, ako tá domová prehliadka bola, tak ma kontaktovala vlastne polícia. Neoficiálne by som povedal. A to v podstate s ponukou toho, že keď zaplatím, tak ten problém, čo sa ako chystá, tak ako zmizne. Máme tady speciální vydání naší tajné složky. Dnes se budeme věnovat kauze bitcoinů. Trošku z jiného úhlu, protože jak všichni hovoří o kauze ministra Blažka a o bitcoinech za miliardy korun, tak my tady máme bitcoiny za, řekněme, několik set milionů korun, které zmizely. O co jde, Karle? Je to případ slovenského podnikatele, který byl obviněn v jednom případě a kterému policie v rámci domovní prohlídky zajistila trezory bitcoinové a zajistila také seedy, to znamená také ty přístupové kódy k bitcoinům a ve chvíli, kdy on vyšel z vazby, tak vlastně zjistil, že ty bitcoiny tam prostě nejsou. Tady jsme ve velmi zvláštní situaci, protože podezřelý je stát, respektive policie. Vypadá to tak, že vlastně těch podezřelých může být víc, nemusí to být jenom policie, protože samozřejmě ty seedy, jak jsme řekli, jsou to prostě jakoby slova napsaná na papíře, nikdo asi nezaručí, že nebyly na více místech a tak podobně, nicméně to načasování, to znamená, že ten člověk byl ve vazbě a 6 dní poté, co se do ní dostal, tak najednou došlo k tomu vlastně vybrání všech těch bitcoinů, bylo to tuším přes 100 bitcoinů, tak vlastně je zvláštní. Podnikatele, který vlastně o ty bitcoiny přišel, máme tady u nás. Je to velmi zvláštní host, my vlastně nebudeme uvádět jeho identitu. Bojíte se? Mám obavy. Je to veľa peňazí a z mojich skúseností s políciou a s rôznymi individuami, na ktoré sa mňa napojili, tak mám strach. Můžeme popsat vlastně, jak jste se do té situace, že jste o ty bitcoiny přišel, dostal? Ako to pán povedal, tak v podstate potom, ako som bol prepustený z väzby po 4 mesiacoch, tak vlastne som žil celý čas v tom, že polícia danú kryptomenu zaistila. Lebo ako sa zaistili majetky, zaistili sa nejaká hotovosť, tak som mal za to, že bitcoiny sú zaistené, lebo proste všetko bolo zobrané. A žil som v tom rok, 2, až do momentu, keď mi polícia doručila z náletky posudok, ktorý keď som čítal, tak som vlastne zistil, že vlastne boli prevedené tie bitcoiny a po čítaní spisu som vlastne zistil, že o tom nemáme žiadny protokol. Že polícia vlastne, ako ja som žil v tom, že previedli bitcoiny a hovorím si, tak asi musí byť k tomu nejaký protokol, lebo ku všetkému protokoly máme. Tak som kontaktoval právneho zástupcu a poslali sme žiadosť teda, že nech nám vysvetlia, nech nám dodajú ten protokol zaistení. No a to oni odpovedali, že vlastne žiadny protokol neexistuje, lebo oni ich nemajú, tie bitcoiny. No a to naštartovalo vlastne to naše pátranie, kde sme vlastne sa spojili so znalcom a začali sme ako pátrať po tom, aké sú naše možnosti. No a vlastne sme podali trestné oznámenie na GIBS, pretože celé to vyzerá tak, že počas tej domovej prehliadky to niekto ako si vyfotil, previedol, neviem, čo sa tam mohlo stať. Takže to bolo, podali sme trestné oznámenie a čakali sme. Dneska to je vlastne už sú 3 roky, čo sa to vyšetruje a nás ako do toho spisu nikto nechce pustiť. V podstate po 3 žiadostiach o nahliadnutí, tak sme sa do toho spisu nedostali. No, takže je to celé tak jako zvláštne. Ta hodnota těch bitcoinů, které zmizely, by byla dnes jaká? Tak k dnešnému dňu to môže byť nejakých 270 miliónov korún. Můžete nějak víc popsat ten případ, kvůli kterému vlastně policie u vás tu domovní prohlídku provedla? Áno,
podstate to zahájenie trestného stíhania bolo pre legalizáciu príjmu z trestnej činnosti a vlastne ako zjednodušenie o tom, že boli nejaké dubajské firmy, ktoré posielali peniaze do Čech a vlastne FAU začalo šetriť tie toky. A miesto toho, aby niekto ma kontaktoval, že ukážte účtovníctvo, vysvetlite, tak sa stala domová prehliadka. No a potom to už sa ďalej riešilo. Ale zaujímavé ešte na dokreslenie je to, že predtým, ako tá domová prehliadka bola, tak ma kontaktovala vlastne polícia. Neoficiálne, by som povedal. A to v podstate s ponukou toho, že keď zaplatím, tak ten problém, čo sa chystá, tak zmizne. V podstate, keď to zjednoduším. Jak ste na to reagoval? Tak ja som to odmietol. Ja som v podstate neveril tomu, že niečo sa chystá, niečo sa deje. Takéto, by som povedal, takéto ponuky ja dostávam dodnes. V podstate, že niekto príde, postraší ma a zároveň príde s riešením, že zaplať a bude to OK. Dokonce to jsou i lidi třeba z podsvětí? Tak ono sa to vždycky tvári ako nejaký podnikateľ, tvári sa to ako niekto, kto pozná nejakého proste prokurátora a tak ďalej, tie príbehy sú rôzne. Ale ako sa tu bavíme aj o tej identite, tak ja sa to už bojím, že keď sa niekto dozvie, že disponujete nejakými peniazmi, tak idú potom. Takže. Dokonce vlastně jeden z těch policistů, kteří na tom případu pracovali, respektive který byl součástí toho týmu, tak byl odsouzený. Áno, to je pravda. To je pravda. Práve ten, čo mi ešte v roku 2018 ponúkal, teda, že to vyrieši za peniaze, tak ten bol pravomocne odsúdený. Za korupciu práve. Za myslím, že to sa volalo. To nebrání úplatku, ale pokus, alebo už neviem presne, ako to bolo. A můžete říct, kolik po vás chtěl za to, že ten váš problém odejde? Tak ono to začalo tým, že snad 300 000 korún za nejaké informácie a potom prišiel s tým, že za 5 miliónov korún to celé vybaví a nič sa nestane. Takže ja som mu to odmietol. A je faktom to, že nosil nejaké informácie, teda, že také udičky, že toto máme, toto vieme. Myšleno ústně, nebo vám ukazoval nějaký dokumenty? Děkujeme, že jste se dívali až sem. Celý díl si můžete předplatit na Hero nebo Patreonu. Zachovejte nám přízeň a sledujte nás. Prišli na väzbu a nebolo to moja iniciatíva. Ja som nechcel nikomu v podstate škodiť a nechcel som si robiť nepriateľov. Byl tam člověk, který je namočený v nějakých, řekněme, i zmizelých osobách. On vyhodnocoval totiž to odposluchy moje, ten človek. Moje manželky, takže chodil s informáciami, že sa nám narodilo dieťa, koľkokrát denne kojí, o tom, že mi prišli peniaze na účet, taká suma. Asi mohli mít teda povědomí o tom, že nejaký bitcoiny máte? Je to pre mňa riziko nejaké a ja neviem, čo sú schopní tí ľudia.